Vítajte. Poďme sa dnes spolu pozrieť na neuveriteľne dramatickú geografiu a históriu Strednej Ázie. Je to cesta priamo do srdca regiónu, ktorý je plný extrémov. Regiónu, ktorý formovali staroveké ríše a potom prišli moderné a povedzme si na rovinu, niekedy až deštruktívne ambície. A hneď na úvod si položme tú kľúčovú otázku, ktorá tak trochu visí nad celým týmto regiónom. Viete, príbeh Aralského jazera to nie je len nejaké varovanie. Je to vlastne kľúč, ktorý nám odomkne pochopenie celej Strednej Ázie. Práve osud tohto jazera bude tou červenou niťou, ktorá sa bude vinúť celým našim dnešným rozprávaním. Dobre, takže aby sme pochopili tú katastrofu Aralského jazera, musíme najprv pochopiť samotnú Strednú Áziu. A verte mi, je to región, ktorý je definovaný svojimi protikladmi a absolútne neuveriteľnou rozmanitosťou. Skúste si to predstaviť. Je to miesto, kde sa drsná Pamírska diaľnica kľukatí cez obrovské horské masívy. A zároveň o stovky kilometrov ďalej uprostred púšte horí oheň a horí tam už vyše 50 rokov. No, presne toto je Stredná Ázia v kocke. A toto je asi jeden z najbizarnejších príkladov. Takzvaná brána do pekla totiž nie je žiadny prírodný úkaz, je to dôsledok ľudskej činnosti. A je to vlastne dokonalý symbol toho, ako sa v tomto regióne stretáva príroda s naozaj ambícioznými, no niekedy až katastrofálnymi ľudskými zásahy. Poďme teraz k úplným základom, k geografii, pretože tieto tri prvky, voda, nekonečné roviny a majestátne hory, tie tu formovali naozaj úplne všetko. Od spôsobu života nomádov až po moderné hranice štátov. Začneme pri Kaspickom mori, ktoré je, povedzme si, tak trochu podvodník. Hoci ho všetci voláme more, z geologického hľadiska je to najväčšie slané jazero na svete, dlhé neuveriteľných 1200 kilometrov. Tektonika ho kedysi dávno oddelila od Čierneho mora a dnes je jeho najväčšie bohatstvo ukryté hlboko pod hladinou. Je to samozrejme ropa a tiež vzácny kaviár z jeseterov. A teraz ten sľubovaný extrém. Toto je výška štítu Izmaila Somonyho v Tadžikistane. Je to najvyšší bod celej Strednej Ázie, ktorý sa týči v pohorí Pamír. Mimochodom, za sovietskej éry mal oveľa prozaickejší názov štít komunizmu. A z najvyššieho bodu skočíme okamžite na ten najnižší. Karagijská preliačina v Kazachstane leží 132 metrov pod úrovňou mora. No a toto nám dokonale ilustruje tú obrovskú vertikálnu rozmanitosť, o ktorej sme hovorili na začiatku. Tak, od prírody sa teraz presuňme k ľuďom, pozrime sa, ako ľudia po stáročia nielenže dokázali žiť v tomto náročnom prostredí, ale ako aj aktívne pretvárali. Tie rozlahlé, nekonečné stepy boli úplne ideálne pre kočovné kmene, ktoré žili v harmónii s krajinou. A presne tento otvorený priestor umožnil aj vznik legendárnej hodvábnej cesty, ktorá spájala východ so západom. Všetko sa ale dramaticky zmenilo v 20. storočí. Prišiel Sovietský zväz a s ním ideológia, že prírodu netreba rešpektovať, ale treba si ju podmaniť, pretvoriť ju na obraz človeka. A presne tým sa dostávame k vyvrcholeniu nášho príbehu. Pretože práve Aralské jazero sa stalo tým najtragickejším symbolom sovietskej ambície totálne ovládnuť prírodu. Tieto čísla hovoria sami za seba. To, čo bolo kedysi štvrtým najväčším jazerom na svete, sa scvrklo na malý zlomok svojej pôvodnej veľkosti. Predstavte si, že brehy ustúpili miestami až o neuveriteľných 150 kilometrov. Z jedného obrovského jazera je dnes len niekoľko menších oddelených častí. Takže ako k niečomu takému vôbec mohlo dôjsť? No, celé to začalo jedným na pohľad možno nevinným plánom – pestovať bavlnu, ale v púšti. A tak v 40. až 60. rokoch Sovieti masívne odklonili dve hlavné rieky – Amudariu a Sirdariu, ktoré do jazera tisícročia vtekali. Bol tu však jeden gigantický problém. Zavlažovacie kanály boli strašne, ale strašne neefektívne. Napríklad z toho najväčšieho Karakumského kanála sa stratili, proste sa vyparili alebo vsiakli až 3/4 vody, kým sa vôbec dostala na polia. A výsledok? Jazero prišlo o svoj životodarný prítok a začalo doslova umierať. A čo je na tom celom naozaj desivé, je tá rýchlosť. Ten kolaps. V 60. rokoch klesala hladina o nejakých 20 cm ročne. V roku 1989 sa jazero rozdelilo na dve hlavné časti. No a po roku 2000 sa ten pokles zrýchlil na takmer 90 cm ročne. Bola to katastrofa v priamom prenose. Dobre.
Presúďme sa teraz do súčasnosti a pozrime sa v skratke na 5 krajín Strednej Ázie. Pretože ich moderná identita je neoddeliteľne spojená s geográfiou a históriou, o ktorej sme práve hovorili. Začnime gigantom regiónu, Kazachstanom. Je taký obrovský, že by sa doň zmestila skoro celá západná Európa. Jeho bohatstvo ale neleží len v rozlohe, je hlavne pod zemou. Ropa, plyn, urán. A je to taký paradox, že z tejto nekonečnej stepnej krajiny sa lieta až ku hviezdám, z kozmodrómu Bajkonur, ktorý si Rusko dlhodobo prenajíma. Uzbekistan to je pulzujúce srdce regiónu. Je domovom úrodnej ferganskej kotliny a legendárnych miest ako Samarkand a Buchara, ktorých mená voniajú históriou hodvábnej cesty. A zároveň je to krajina s takou trpkou iróniou. Je druhý najväčším exportérom bavlny na svete. Áno, presne tej plodiny, ktorá pomohla zničiť Aralské jazero. Turkménsko to je krajina, ktorej dominuje púšť Karakum a obrovské zásoby zemného plynu. Je tiež známe svojimi prepracovanými nádhernými kobercami. Ich 5 hlavných tradičných vzorov je dokonca zobrazených na štátnej vlajke. No a nakoniec tu máme dve horské republiky. Na jednej strane Tadžikistán, ktorému dominuje pohorie Pamír, a na druhej Kyrgyzsko, ktoré leží v pohorí Tian Shan a dodnes si zachováva silné nomádske tradície. A taká zaujímavosť, názov hlavného mesta Tadžikistánu Dušanbe znamená v perštine pondelok. Prečo? No lebo sa tu kedysi konal slávny pondelkový trh. Určite si každý všimol, že názvy všetkých 5 krajín končia na stan. A to nie je žiadna náhoda, táto perská prípona znamená miesto alebo krajina. Takže Uzbekistan je krajina Uzbekov, Kazachstan krajina Kazachov a tak ďalej. Je to taký pekný jazykový odkaz na spoločnú kultúrnu históriu celého tohto regiónu. Príbeh Strednej Ázie je teda príbehom stretu dvoch obrovských extrémov. Na jednej strane neuveriteľne drsnej prírody a na strane druhej ešte drsnejších ľudských ambícií, ktoré chceli túto prírodu ovládnuť. Dedičstvo sovietskej éry je tu stále hmatateľné, v krajine aj v životoch ľudí. A práve preto táto otázka na záver zostáva otvorená.